Milí občania, aj v tomto nečase by som sa rád vyjadril. Chcem vám ukázať, ako včera dopadlo hlasovanie na výbore Národnej rady pre financie a rozpočet a ako hladko a ľahko 8:2 sa vydalo uznesenie odporúčanie do Národnej rady, aby Národná rada schválila digitálne euro. Nech sa páči. 8 je za, kto sa zdržal hlasovania? Áno? Takže, pardon, nikto sa nezdržal hlasovania, kto je proti? Dvaja, proti. Dobre, takže máme 8:2. V tom bode číslo 9 Výbor pre financie a rozpočet dal odporúčanie prijať digitálne euro. Hlasovalo sa a pomerom 8:2 výbor rozhodol, že odporúči prijatie digitálneho eura. Milí občania, ja digitálne euro jednoznačne odmietam ako nástroj, ktorý sa bude používať v blízkej budúcnosti na jednoznačnú kontrolu občanov Európskej únie. A mrzí ma, že vládni politici bez myhnutia oka a veľmi rýchlo na tieto agendy Európskej únie nasadli a nasadajú a tým zrádzajú občanov Slovenskej republiky a voličov, ktorí ich volili, pretože k tomuto ich nevolili, aby nasadali na tieto agendy.